Hneď po matúre, po individuálnom pláne, vám to takto zhrniem rýchlo. Ty si mala individuální plán? Som mala, no. Ale ja som chodila, to bolo najvtipnejšie, ja som do tej školy chodila jak taká učiteľka, už som chodila akože v podpatkoch s kabelkou. A boli niektoré profesorky, ktoré, Ferencová, dnes ste učiteľka ešte. Prezujte sa a... No a vlastne hneď po tej matúre som odišla do New Yorku, ale to bol taký krátky tiež sen, že som proste chcela ísť do New Yorku celý život a chcela som tancovať a chcela som si zaplatiť hodiny na Broadwayi, akože na tanečnej škole a proste som tam išla, no. A urobila som to. A proste sa to stalo. Áno. Choďte, urobte to, stane sa to. Ale zoberte si viac peniazy, ako som si vzala ja. Měla si na jídlo? Miela, ale musela som potom začať pracovať, tak či tak. Mala som strašne málo peniazy, nejakých 3600 eur, čo je, ja neviem, cca 120 000, čo som si nasporila za tie 2 roky individuálneho plánu, keď som vlastne už pracovala v škôlke a tancovala a mala vystúpenia. No a samozrejme tých 3000 niečo eur sa minulo asi za 2 týždne v New Yorku. A bola si tam jak dlho? Bola som tam 3 mesiace. Jo. Som pracovala v bare a bolo to tiež super škola, akože naučila som sa robiť pivo bez peny, nechutné, čapovať. To je život.